Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Najprv avísko na budúci týždeň. Ako iste viete, budúci týždeň bude prvé kolo prezidentských volieb. A samozrejme, bolo by asi absurdné točiť akúkoľvek inú tému v sobotu, deň predtým, keď všetci ráno v nedeľu budú doširoka diskutovať o tom, ako skončili voľby. Ja to ale nebudem o 2. o 3. v noci nahrávať, čiže nebude ráno o 7. Skúsim to nahrať o 9. vyrendrovať možno okolo 10. pol 11. Sa pokúsim, aby to bolo vonku. Takže nebude o týždeň ráno o 7. vevečka, ale urobím to určite nejak tak, aby to bolo pred obedom a možno, že už niekedy pred 10. uvidím. Ešte neviem presne, akože teoreticky, keď budem nabudený, možno aj v noci to nahrám a tak, ale skôr nie, jednoducho. Ak teda o 7. nebudú vevečka, tak počkajte teda do 10. 11. Určite pred obedom to mienim a plánujem dať, takže tak. No a teraz poďme k téme tohto týždňa, tá je úplne jasná, jednoznačná. Je to nový zákon o rozhlase a televízii Slovenska. A je to, čo sme počúvali od vás toľko a toľko mesiacov, že konečne už urobte niečo s televíziou. No tak teraz to robíme. Tam by som chcel povedať niekoľko vecí. Samozrejme, tá diskusia bola veľmi dlhá. Najprv bolo, že rozdelenie, ukázalo sa to extrémne komplikované. Potom mala byť možno taká nejaká menšia novela, ktorá by ale plus minus mohla možno dosiahnuť podobné veci, ale nakoniec sme sa dohodli, že to urobíme teda rigorózne, zásadne. V istom zmysle právne nenapadnutelne, preto lebo naozaj vznikne alebo zanikne jedna inštitúcia na jej a nie že troskách, ale na jej základe vzniká nová s iným názvom a tak ďalej a tak ďalej. No. Poďme ale teraz k pre mňa oveľa podstatnejšej téme a to už nikde nezaznieva a to je to, či doteraz bola televízia objektívna, nestranná, verejnoprávna, vyvážená a tak ďalej, respektíve a čo sú základné atribúty verejnoprávnosti. Základné atribúty verejnoprávnosti sú vyváženosť, nestrannosť, objektívnosť. Pýtam sa vás a píšte to. Koľko z vás si myslíte, že takáto bola televízia? Ja teda osobne si to nemyslím a môžem to dokladovať mnohými vecami. A potom ma extrémne vyrušuje v tejto debate taký základný narratív, že teda ako doteraz to bolo fajn, doteraz bola veľká demokracia, doteraz bola obrovská sloboda slova, a teraz táto koalícia ide nejakou železnou bagáňou všetko ničiť a peklo a koniec. No tak si povedzme, a toto bohužiaľ nechcú do debát nikdy pripustiť, ani vo verejnoprávnej televízii, alebo ak, tak si musí tam doslova utrhnúť čas a natlačiť to tam a poviete štvrtinu toho, čo máte pripravené, alebo už vôbec nie v komerčných médiách. A ide len jeden narratív. My sme boli demokrati. Teraz prichádza nejaká diktátorská vláda, ktorá chce ovládnuť médiá a urobiť z nej nejaký poslušné štátne, neviem čo, nejaký predlženú ruku. Tak len krátko, enumeratívne, vy viete dobre, že ja mám dosť dobrú pamäť a pamätám si aj mená, aj osoby, aj čo bolo. A poviem teraz svoje výhrady a v nejakom historickom kontexte. Ako tí naši najväčší kritici hovoria, akí sme my oplani, ale vôbec nechcú sa pozrieť do zrkadla, ako sa oni správali k verejnoprávnym médiám, čo oni robili a kde ich doviedli. Takže asi nie je možné opomenúť vec, ktorá sa stala, alebo udalosť, ktorá sa stala pred v podstate už 26 rokmi, 25 niečo. Kedy nová dzurindovská vláda zriadila na 28. poschodí televízie povestný koncentrák.
kde vlastne dala SBS-károv, ľudia bez kúrenia v novembri, v decembri, tam v kabátoch museli celú pracovnú dobu absolvovať. A kde to všetko bolo v poriadku. A poviem citát vtedajšieho a dnešného poslanca, Fera Mikloška, ktorý povedal, že nie dni a týždne, ale hodina, minúty bude trvať, dokiaľ vykopeme Pala Kapustu a nejakých ďalších ľudí z televízie. Písali mi aj teda tí koncentráčníci, ktorí tam boli a možno bolo dobre urobiť, ale určite zrejme, až keď sa urobia, až keď televízia a rozhlas budú naozaj verejnoprávne debatu o tom, ako to bolo. A ja by som teda veľmi ocenil, a samozrejme dramaturgia RTVS-ky to asi nebude akceptovať, urobme si taký historickú debatku, ako sa vyvíjala tzv. Verejnoprávnosť počas vlády súčasnej opozície alebo im hodnotovo orientovaných strán. Čo sa všetko robilo? Ako sa správalo k novinárom? Aké boli zásahy? Mimochodom, v tom 98. roku to vyšlo až tak ďaleko, že potom, keď prišiel Materák, ktorý zriadil ten známy koncentrák, tak koaličné strany si nominovali svojich ľudí do spravodajstva. Ty si za Sobku, ty si za SDK, ty si za SDL-ku. Akože úplný pašalík, totálne si rozdelili tieto a samozrejme antimečerovská hystéria, najväčší zločinci, ale to boli tí správni a kovaní demokrati. Poďme teraz ďalej. Rok 2011. No. Ja by som mal diskutovať pravdepodobne s predsedom Sasky Grölingom. A keď on mi začne hovoriť niečo o tom, že oni budú nás poučovať o tom, ako sa robí verejnoprávnosť, tak to je absolútny vrchol. To je niečo neslychaná drzosť, lebo oni zmasakrovali verejnoprávnu televíziu, doslova takto, úplne že nahulváta, úplne nahulváta, len kvôli jednej jedinej veci. Za každú cenu chceli dať preč Štefana Nižňanského, legitimne zvoleného riaditeľa, a urobilo to takým spôsobom, že zlúčili umelo proti všetkým odborníkom, proti všetkým argumentom, hrubou baganžou spojili televíziu a rozhlas. Na koaličnej ráde povedali, že bude teda novým šéfom televízie pani Zemková. Na koaličnej rade išla táto informácia. Viete si to predstaviť, že by dneska z koaličnej rady niekto povedal, kto bude riaditeľom? Potom v podstate samozrejme k prvému sa to udialo, tak zobral ja Krajcer, minister kultúry, ja som si preštudoval projekt pani Zemkovej a ja, minister, odkazujem, aby ju zvolili. Ju parlament. Absurdné. Samozrejme, absolútne okresali kompetencie rozhlasovej televíznej rady. Utratili tieto rady, ktoré ľudia mali ešte dlhé ročné mandáty. Však na 6 rokov, či niekto možno po 5, po jednom roku bol mu odobratý mandát. A urobili akože radu RTVS, ktorá mala naozaj a dodnes má len veľmi symbolické mandáty. Oni majú reči o demokracii. Kde Saska je dodnes? Hrubou baganžou zlikvidovali verejnoprávnosť televízie a urobili z toho doslova stranickú televíziu Radičovej a Krajcera. Ale to bolo vtedy v poriadku. Nechodili teraz rôzne také relácie, ktoré o tom hovorili. Vtedy všetci to odsudzovali, dokonca aj ľudia z PSK. Dneska to vlastným telom bránia. A teraz si poďme pozrieť, že ako to potom bolo, keď teda oni toto ovládli. Takže, najhoršia možná vec, ktorá nastala, je, že teraz volia riaditeľa plénom parlamentu, rozumej pročkovci a podobní géniovia, kde neexistujú žiadne argumenty. Viete, aj vo výbore pre kultúra média ani zďaleka nie všetci sú úplne že odborníci na mediálnu oblasť, buď z rôznych odborov kultúry, ale nie až úplne médií, alebo úplne inde, kde v podstate nemajú nič spoločné, napríklad si tam zo Sasky paradoxne expert na zdravotníctvo a naozaj, keďže musia byť v dvoch výboroch, no tak niekde ho museli šupnúť. Ale v pléne parlamentu
ani 5% ľudí nie je, ktorí by sa zaoberali mediálnou problematikou, ale je to totálne a čiste politická voľba. Jednoducho Matovič zavelil, že bude Machaj a bol Machaj. Tupé koaličné stádo zatiahlo za toho, kto bol označený. Takže toto bolo peklo. Ja som preto vždy a dlhodobo a systematicky hlásal to, že dajme to na rady, kde musia byť profesne a nestranicky definovaní. Dneska je to tak, že traja ľudia sú rozhlasáci, traja televízáci, dvaja ekonómov, jeden právnik. A nesmú žiadnu priamu väzbu na akúkoľvek politickú stranu. Ak by niekto niekde, čo len kandidoval, okamžite musí odísť z rady a tak ďalej. Dobre, poďme teraz, čo bolo ďalej. Aké sú symptómy toho, že RTVSK naozaj nebola nestranná, objektívna, verejnoprávna? Je to liaheň kádrov, ktorí idú potom na stranické kandidátky alebo do veľmi extrémne vyhranených médií. Keď bol All for Young, teda v 18. roku bola taká vzbúra, kde Čekovský, Červená panda, ZKH, teda Kovačič, Hanzelová, Katuška vykrikovali, že aké to je hrôza, že teda v čom bol problém? Problém bol v tom, že predstavte si, keď šéfka spravodajstva im povedal, viete čo, nemá význam hovoriť o všetkých možných zákonoch opozície, ktoré nikdy nemajú šancu prejsť cez prvé čítanie, nikdy nebudú teda ďalej sa o nich rokovať. Je to čisté výstrel do prázdna a nechávať mi obrovský priestor v spravodajstve je nepriateľné. Nehovoriac o tom, že keď Lojzo Hlina bol známy tým, že ak vám neprejde zákon, tak pol roka nemôžete ho znova predložiť. Tak on prišiel, dal zákon, kecal tam hodiny okolo toho, faktické, všetko možné. A potom pred hlasovaním ho stiahol, aby ho hneď na ďalšiu schôdzu mohol znova predložiť. Preto, lebo keby to odmietli, pol roka ho si dal útrum. No. A o takýchto zákonoch chceli Kovačič, Hanzelová, Katuška a títo robiť. A bolo to peklo, že ako strašným spôsobom sú obmedzované práva, slobody slova, úplne absurdné, totálne racionálny argument bol a oni vtedy z toho robili peklo. A potom bolo, keď sa nepáčilo vedeniu spravodajstva, že si dávali odznačiky All for Young, lebo to bol brutálny aktivizmus. Oni ako občania, alebo keď už v súkromných printových médiách, v aktualitách si to dali, to v poriadku, ale verejnoprávne médiá nemajú chodiť so značikmi, ktorí sú jasne definovaní, ich dopredu názor v čase masových demonstrácií. Takže vtedy toto bolo akože peklo, že si dovolili ako toto vôbec pochybniť. No, ďalšia vec. Za pravicových vlád sa stalo, a bolo to úplne v poriadku, a viete, ja som mal nedávno britského veľvyslanca a on ma tak začal poučať, že jak teda my tu countryme demokraciu a slobodu slova a tak ďalej. Tak ja som sa ho spýtal za Radičovej. Bol šéfom spravodajstva, manžel ministerky spravodlivosti a svokor koaličnej poslankyne. Pýtal som sa ho, bolo by možné, aby v BBC bol šéf spravodajstva manžel aktívnej ministerky? A to sa tak započil a už ten karavitón akože troška padol, lebo to je absurdné. To je nonsens. Ale vtedy to bolo v poriadku. Keď to robili oni, bolo to v poriadku. Teraz koniec. Viete, toto vám nepovedia. Toto nechce verejnoprávne médiá, aby povedali. Áno, nebude mať asi priestor to povedať v televízii, preto, lebo samozrejme, keby som chcel, tak mi okamžite skočia do reči. Toto sa im nepáči. Toto nechce, aby vedeli. Ministerka spravodlivosti Žitňanská, Edo Žitňanský, jej manžel, šéf spravodajstva v tom istom čase, Jana Žitňanská, poslankyňa KDH, vtedy. Ďalšia vec. Hlavnú diskusnú reláciu v RTVSK, nebudem ho menovať, ale viete si to nájsť, ja poviem aj koho bol, keď chcete, tak ono, si to nájdete. Poslanca SDKU Mikuša, teda asistent poslanca SDKU Mikuša mal hlavnú spravodajskú reláciu, teda diskusnú OP12. Viete si predstaviť,
že by, ja neviem, samozrejme, keď už potom moderoval, tak už nebol, že by dnešný asistent poslanca mal hlavnú reláciu? Viete si to predstaviť? A vtedy to bolo v poriadku. To bolo v poriadku. Paradoxne a absurdne za toho akože Podliaka Rezníka, ktorý bol akože senosák, tak toto tu bolo. A to bolo v poriadku? Keď Petra Stano Maťašovská teda chcela týmito šialenostiam, ktoré teda Katuška a Kovačič Hanzelová a tak ďalej, ktorí kádrovali, bakalárka kádrovala či už docenta Škvrndu alebo docenta Chmelára, lebo ona je kompetentná posúdiť kvalifikáciu týchto ľudí a tí nesmeli podľa nej ísť do debát. Tak vtedy to bolo v poriadku, ale keď ich šéfka bola hovorkyňa nejakého napríklad nemocnice, tak to už bolo absurdné, lebo nemocnica bolo pod ministerstvom zdravotníctva, tak to už čistota, ja neviem, absolútne žiadna väzba na nejaké politické strany alebo inštitúcie nemohla byť. Ale keď toto bolo, to bolo v poriadku. Poďme k ďalším veciam. Pýtam sa. Je v poriadku, ak sú diskusné relácie teda širšieho formátu, nie tie opäť 12, také, že všetci diskutujúci majú jeden názor? Povedzte mi, napíšte mi, lebo ja to pozerám pravidelne, niekedy je to utrpenie. Kedy ste zaregistrovali v Večere s Havranom iný názor? Vždycky to bolo na jednu stranu, na jednu bránku. Kedy tam bol predstaviteľ, kedy tam bola polemika a nie len boostovanie toho, čo v podstate chcel povedať. To bolo len posilovanie jeho názorov. Okrem toho, a to je tiež veľmi podstatné, Michal Havran je činný publicista a veľmi hrubými metaforami, extrémne uštipačne, dehonestujúco, denunciačne píše pravidelne o predstaviteľoch koalície. On si neuvedomuje, že je tvárou RTVS, on je tvárou verejnoprávneho média. A on je 24 hodín. To nie je, že keď píšem do Smečka, som občan a potom, keď prídem do televízie, tak som už nejaký verejnoprávny typ. Nie. Celých 24 hodín. Tak ako ja nemôžem povedať, že keď som mimo parlament, nie som politik a môžem si hovoriť, čo chcem a môžem sa správať, ako chcem. Nie. Vždycky, celých 24 hodín. Pokiaľ som v tejto pozícii, tak to musím takto brať. Magické a vtipné bolo, keď som hovoril v tej debate o verejnoprávnosti o tom, že teda u Havrana nikdy nenájdete iný názor, tak mi moderátorka povedala, no dobré, ale je tu Do kríža. Áno, Do kríža je jediná verejnoprávna relácia v RTVS. Áno, je to tak. U Daniška sú predstaviteľ rôznych spektier názorov a áno, tam tak to má vyzerať. A áno, ja verím a dúfam a som o tom presvedčený, že aj keď budú zmeny, tak tento typ relácie ostane. Ale je možné, aby Ostrihoňová cifrová sa stala z tváre RTVS-ky na takmer čelo kandidátky progresívcov. To úplne jasné značí, ak sú ľudia z verejnoprávneho média, ktorí okamžite idú na stranické kandidátky, znamená, že tam nikdy nemali byť. Tak ako nikdy nemala byť Čekovský, Katuška a Kovačič-Hanzelová verejnoprávnou média a išli okamžite nie do neutrálneho denníka, do Hospodárskych novín, Pravdy, neviem kde, DASR, ale do Smečka. Extrémne tendenčného, jednostranného média, totálne tendenčného a tak ďalej. To je jasným dôkazom toho, že verejnoprávna televízia bola len karikatúrou verejnoprávnosti, nedávala rovnaký priestor. To už nehovorí z dramaturgii, že od roku 2016 do roku 2023 vlastne strana, ktorá mala 8% v jedných aj druhých voľbách, v 16. aj v 20. mala maximálne raz ročne nejaký človek tam vstúpil. A že niektorý tretí, štvrtý najcitovanejší poslanec sa tam nedostal ani raz za 3 roky. Ani raz za 3 roky nedostal pozvanie. To asi nie je celkom v poriadku, nie? Ale však v poriadku. Dobre. Som zvedavý, čo si o tom myslíte a teda píšte mi o tom, pretože toto sú moje argumenty, ktoré ale nie je šanca.
presadiť a povedať si pekne, kde zlyháva. Viete, v tom zákone o novom zákone o teda bývalej RTVS, teda Rádio a televízie Slovenska, vraj dôvodovej správe nebolo dosť argumentov. Tak ja ich teraz dávam. A teraz povedzme si niečo k tomu, akým spôsobom. Ešte jedna vec. Bolo to za Rybníčka, po deratizácii, po Materákovi, mal extrémne jednostranne vyhranený Štefan Hríb v reláciu Pod lampou, ktorú samozrejme produkovala jeho spoločnosť, kde naozaj sa ani len nehrali na verejnoprávnosť. A keď tam náhodou, teda na rozdiel od Havrana, aj niekedy bol nejaký predstaviteľ iného názoru, tak to boli akože mega presilovky 3 na 1 alebo 4 na 1. A ako neexistuje vyhranejší a strannejší novinár, ako je Štefan Hríb. Dokonca tuším, teraz neviem presne, TV Noé, alebo čo, oni mali takú reláciu, to sa mi veľmi páčilo, že nevyvážené rozhovory. To je presne toto. Toto on robil vždy. Dali taký provokačný názov, ale on bol veľmi presný. Pod lampou mali byť vždycky napísané nevyvážené. Ak to bolo ako fan, ako sranda, v poriadku, ale nie akože vážna vec. Takže toľko sú k tomu. Čo bude teraz? Teraz sa menia orgány a stane sa to, čo som vždycky ja za to bol a argumentoval, že rady budú voliť management. Teda nie je, že zaplieska bič a šéf koaličnej strany povie, ale urobí sa teda v dvoch radách, teda rada pre programová rada, ktorá bude práve dozerať na to, aby bola vyváženosť, nestrannosť a bude nejakým spôsobom nastavať zrkadlo manažmentu. Tá bude volaná 9 ľuďmi v parlamente a 2 predstavitelia zamestnancov. A potom bude ďalšia rada, ktorá bude vlastne voliť manažment a to bude 4 a 3. 4 ľudia budú z parlamentu volení a 3 budú menovaní ministerstvom, 2 teda priamo ministerkou kultúry, 1 na návrh ministra financií. Čo je podľa mňa úplne v poriadku, tento spôsob kreovania rad menovaním a volením je bežné. Viete, ja počúvam a chytám sa za hlasu, keď počúvam tie argumenty, že ale teda však teda to je hrozné, lebo orgány volia politici a pýtam sa, kedy ich nevolili? Kedy tu bolo, že neviem, kto nejaký preosvietený vybere tých najlepších expertov a nemá absolútne žiadne väzby na politiku. Vždy sa rady volili v parlamente. Áno, priama menovačka, toto im asi najviac vadí, je to nejaký posun smerom k exekutívnej moci, ale áno, prvá základná vec, mandát tých rad je 5 rokov, takže zase presahujú volebné obdobie, minimálne o rok a 3/4, lebo že keď to bude, tak... A druhá vec, že títo ľudia, predpokladám, že takto to bude zadefinované, budú musieť byť definované dvoma parametrami. Nebudú to pročkovci, budú to musieť byť naozaj ľudia, ktorí sú v mediálnej branži zbehli a kompetentní, čiže budú musieť byť profíci, odborníci na danú vec, teda médium, konkrétne verejnoprávne, konkrétne televíziu a rozhlas. A druhá vec, nebudú mať žiadnu väzbu, môcť mať žiadnu väzbu na politickú stranu. Ak by niekto z nich sa náhodou ocitol na kandidátke, okamžite končí. A samozrejme, nemôže to byť okresný funkcionár alebo krajský alebo niečo. Podľa mňa by to nemali byť ani radoví stranici. Ak by boli, okamžite ich budú spochybňovať a kádrovať do tretieho kolena. Takže áno, budú to nejak hodnotovo orientovaní, ale experti a odborníci. Keď teraz hovoria také kvázi vety, otázky a provokačné, že no dobre, teda príjme sa zákon a vlastne skončí mandát Machajovi a už máte vybratého? No tak na toto treba jasne povedať. Nie politici budú vyberať nového šéfa, teda verejnoprávne inštitúcie, ale práve tieto rady. A predpokladám, že tie rady vypíšu výberové konanie, že bude verejné vypočutie, prihlási sa 8-10-12 kandidátov, spracujú projekty, bude verejné vypočutie za účasti novinárov, radných, pravdepodobne poslancov z mediálneho výboru
a potom pod verejnou kontrolou z dvoch, troch, štyroch maximálne kandidátov, ktorí sú najkompetentnejší, ktorí sú favoriti, bude tá rada vyberať. Samozrejme, prídu tam takí všelijakí, to sa vždycky stáva, ako do počtu, ktorí tam si potrebujú niečo sa odprezentovať a naozaj všetci to len mávnu rukou. Ale budú takí, čo naozaj budú mať jasnú predstavu, čo s tou inštitúciou, a z tých sa bude vyberať. Ale bude ich vyberať rada. Rada odborníkov. Takže toto je to strašné peklo. Toto je tá ohrozenie. A kto to hovorí? Saskari? Však to je nonsens. Akým právom toto, to je vrah o morálke káže. To je úplný nonsens, čo oni hovoria, že my tu niečo ideme hrubou baganžou a čo robili oni. Ale o to nejde, čo robili oni. Ide o to, že teraz, keď to budú robiť rady, tak to bude oveľa menej politické. A ja verím a dúfam, že naozaj nový manažment bude mať dostatok kvalifikácie na to, aby tá budúca televízia a rozhlas boli objektívne, nestranné, vyvážené. Ešte posledná vec. Veľká diskusia bola okolo súčasného riaditeľa Machaja, ktorý je ako v osobnom konkurze. Teraz vysvetlím. Je tam napríklad v tom zákone aj ustanovenie, že štatutár verejnoprávneho média by nemal byť konkurze. Prečo? Na jednej strane sa môže povedať, že to je účelové, v poriadku, ale zdá sa, že v čase účinnosti zákona už možno ani v konkurze nebude, takže v tom prípade to účelové nebude. Ale ako to má logiku? Má to veľkú a zásadnú logiku. Ak som ja riadil nejaké súkromné médium a dotiahol do toho krachu, je úplne v poriadku, aby som sa kvalifikoval na vedenie a riadenie verejnoprávneho média? To je prvá vec. A druhá, ešte oveľa dôležitejšia. Ak som sa zadlžil, a zadlžil som sa pravdepodobne dodávateľom, ktorí fungovali pre mediálny trh, dodávali služby alebo nejaké tovary pre médium, je vysoká miera pravdepodobnosti, že títo môžu byť aj dodávateľia televízie. Hej? Však v podstate služby a tovary v mediálnej branži sú podobného charakteru. A tam, ak by sa našlo, že veritelia, ktorí vlastne sa, u nich sa zadlžil Twist, teraz dodávajú pre RTVS, tak to by bol kolosálny konflikt záujmov. A bol by tam obrovský otáznik, či náhodou nie sú zvýhodňovaní, či sa im to nekompenzuje, že dobre, nevedel som ti dať, teda zaplatiť, tak ja ti to teda nejak vyrieším, keď som štatutár verejnoprávneho. Nehovorím, že to tak je. Ale môže to tak byť a preto by nemal byť takýto človek. My sme si samozrejme sledovali, že kto je veriteľom Machaja, je to nejaká holandská spoločnosť RG Media Broadcasting, holandská, v daňovom raji. A budeme sa ho pýtať možno pravdepodobne na výbore, musíme sa dohodnúť s kolegami. Viete, v tých databázach to nevieme presne. Kto je konečný užívateľ výhod, kto je konateľ a chceme od neho verejné prehlásenie, že ľudia, ktorí sú jeho veritelia, nie sú v nejakom spôsobom dodávatelia pre RTVS, že to nie sú slovenskí štátni príslušníci cez nastrčené schránkové firmy, ktorí mu potom požičali a ktorí dneska teda dodáva pre RTVS. Toľko k tomuto, prosím vás, píšte, budem to čítať, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Dovidenia. Do